Vítajte v Podunajských Biskupiciach. Predstavujem vám útulný dvojizbový byt, ktorý sa nachádza v tichej lokalite medzi rodinnými domami. Byt má výmeru 37 m² plus balkón a nachádza sa na 3. poschodí bytového domu bez výťahu. Dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, obývacej časti spojené s kuchyňou, samostatnej izby s výstupom na balkón a kúpeľne s toaletou. Interiér je čistý, vkusne zariadený a pripravený na okamžité nasťahovanie bez nutnosti ďalších investícií. Lokalita ponúka výbornú dostupnosť, rýchle spojenie do centra Bratislavy aj na diaľničný obchvat. Podunajské Biskupice sú ideálnou voľbou pre tých, ktorí hľadajú pokojné bývanie, no zároveň ocenia kompletnú občiansku vybavenosť. Ak vás tento byt zaujal, kontaktujte ma. Poskytnem vám viac informácií a spoločne si ho pozrieme. Teším sa na vás.